Ahoj, Emily. Ideme von. Dávaš mi pusinku? Tak poď, asi sami potom nebudeme môcť ísť. Škoda, že to tu nepoznám viacej, by som šla inak sama. No tak. Tak to máme. Tak. Dobre, môžeme ísť. Hop, tak poďme. Ahoj, Alena, môžeme ísť na vychádzku? Môžeš, ale ešte sama radšej nechod, nepoznáš to tu. Tak aby si sa nestratila. Tak s nejakým chod, dobré? Chod treba s Elou, dobré? Dobré. Ja ju zaberám, dobré? Áno, ja som vravela, že však ty by si ju mohla zobrať. Aha, dobré. Dáme si sedlo. Tak, ja som hotová, ja už naskakujem. Tak super, dávajte si pozor. Dobre, ideme? Dobre. Tak čo, pôjdeš so mnou? A vieš čo, hej. Tak super. Aha, idem si pre koňa. Tak hej, super. Všetci sa chystajú, choď. Von, ideme, tiež. Jasný? Idem pre veci. Tak. Ešte ústu. No tak, nechaj si ju dať. Nahúra, tak, môžeme ísť. Hop. No my už sme hotoví, môžeme ísť. Neboj sa, aj my sme. No, takže toto je naša vychádzková trasa. Mám teraz je bahno, takže tak úplne nevyzerá. Tak, tu je lepšie miesto. Chceš si aj niečo skočiť? Aha. Vidíš tam ten konár? Áno. Skočíme ho. Poďš za mnou. Tak poď, neboj sa. Tak dobre. No vidíš, dáš to ešte raz? Tam je dvojskok. Idem to vyskúšať. Hop, hop. A tu je trojskok. Hop, hop, hop. Aha. Skúsiť ešte raz. Jau. Poink. A mám ťa. Je to sakra som. Ja som sa stratila. A poďme. Klárka. Klárka. Klára. Kde si? Kde to som? Je, voda. Prečo mňa zima? Čo tam tá robí? Čo tam robíš? Čo, asi spadla som sem, nie? Pomôž mi. Jasné. Jak sa ti to podarilo? Ja neviem. Poď, zima.
Ťa hodiť ešte raz do tej vody. Ale môžeš, dobre. Je to aj celkom príjemné. A ja už radšej idem. Ja už idem. Nešla si náhodou s Elou? Zlatá to mi strhla, keď som skákala. Ideme ju nájsť a potom na ranč. Zajaca fototvorím. Saško. Emile, čo je? To nie je dobré. Tak poď si celá studená. Musíme ju čo najskôr nájsť. Je hurá, Ela. Jaminko, to čo sa stalo? Spadla do vody a potom omdlela. Čo mám iné povedať? To je zlý, musíme ísť čo najskôr na ranč. Jamine, čo stalo? Tak nejako poďme. Papi, čo stalo? Klára skákala, potom jej zdrhla Emily, bežala za ňou, chytila ju, hľadala čosi, prišla k vode, kýdla do vody a potom omdlela. Dobre, takže idete asi na ranč. Môžeme s Kajou, ako to robíme vo westerne, naháňať alebo zaháňať Emily naspäť na ranč. No tak to budete asi dobre. Tak poďme. Tak konečne tu. Elena! Neviem, čo stalo. Jaminka, tie babi, čo ste to robili? No ja som bola s Kristínou na vychádzke, tom jej všetko ukazovala, potom skákala, spadla, naháňala Emily, stratila sa mi z očí a potom prišla k vode, do nich spadla a potom ju Miška našla a doviezla za mnou a potom babi prišli a pomohli mi s Emily. No tak počkaj, daj mi. Tak Zuzka, postaraj sa chvíľu o ňu, áno? Áno, dobrý večer. Nakonečne si doma. Čo robí Klárka tu? No, boli dievčatá na vychádzke a tak mi to popísali, že, jak vieš, bola s Elou a kde si skákala, potom ju zhodila, alebo spadla teda, naháňala Emily, chytila ju asi, potom prišla k vode, spadla do vody a potom mi našla Miška a potom omdlela, takže tak. Aha, nevadí, aspoň môžem spať pri zvieratách. No, zatiaľ si tu a prajem ti dobrú noc. Dobré ráno, kde som to? Ahoj, ja si sa prebrala, som v dome a bola si na vychádzke, pokiaľ si nepamätáš, tak mi to opísali, že nejak si tam spadla, naháňala Emily, potom si prišla k vode, tam si kýdla, potom ťa našla Miška a tam si omdlela a potom ťa doviezli sem a tu dneska spíš. Aha, cíti sa dobre? Áno. A čo hovoríš na Vankušovu vojnu? Je to super hra. Hehe. Haha.